Hurá, úžasne! Rozlieha sa smrť. Deti kričia, zvonče smrť, kde len máme je. Kto sa ešte odváži prejsť? Rozlieha sa zvonenie, zima je tu zás. Rolničky, rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško maličky, či Mikuláš? Rolničky, rolničky, prinášajú sneh. Piesne našej mamičky, Vianoce a smiech. Počúvaj. Teraz za to, že vy ste tak dokázali.